Aký je váš obľúbený vianočný film alebo rozprávka? Jednoznačne Pelišky, toto nesmie chýbať u nás v programe alebo v televízii a plne si užívam každú jednu scénu, poznám to takmer naspamäť. Najradšej mám asi toho pána bývalého vojaka, ktorý tak výrazne sa zavzdušňuje a veľmi ma baví, keď sa vie tak dobre rozčuliť a vykrikuje z toho balkóna. Je to také príjemné. Tak tradične si pozriem Pelišky a z tých rozprávok asi od malička som mal najradšej Sol nad zlato. Tak asi tieto dva. No a prečo práve tieto dva? Neviem, akože tak tie Pelišky sa stali takou ikonou od 90. rokov, keď boli nakrútené a to Sol nad zlato to mi zostalo od detstva, takže to som pozeral aj s deťmi, takže mi to zostalo. Máte nejakú obľúbenú scénu, napríklad z Pelišiek alebo z tej rozprávky? Tak hlavne tie také ikonické prúpovídky, ktoré vlastne si robili srandu z toho komunistického sveta. Soudruzi Zenderu delali niekde chybu a podobné. No a Sol nad zlato to je vlastne taký ten odkaz, že teda sol je dôležitejšie ako zlato, takže že aj ten kráľ to uznal, že bolo veľmi dôležité venovať sa hodnotám a nie teda bohatstvu. No tak asi tradícia ešte z čias Československa, 3 oriešky pre popolúšku, to je asi taký štandard v drvivej väčšine slovenských domácností, rovnako aj u nás. Má to všetko, ja si to pamätám ešte ako z útleho detstva, je to niečo a ten film má presah cez niekoľko generácií a myslím si, že je to naozaj niečo do tej vianočnej pohody, čo dokresľuje celý ten kolorit, takže je to klasika. Máte tam aj nejakú obľúbenú scénu? Tak tých scén je tam viacej. Zaujíma je tam vždy taká dobrá, že proč nehrají receptore. Niekedy to používame aj pri rôznych takých politických situáciách, keď napríklad plénum Národnej rady stojí kvôli niečomu, alebo je dlhšia prestávka, tak sa pýtame, proč nehrají receptore, zo srandy trošku humorne, takže možno asi táto. So synmi sme radi pozerali napríklad Kevin sám doma. Tam to je vždy taká, Američania majú vždy také tie rozsvietené Vianoce, tam je tá vianočná atmosféra takto ukázaná. Ale najradšej asi mám hlavne tú domácu pohodu, ktorá na Vianoce nastane. A prečo práve tento film? Je vtipný a teda deti sa na ňom smiali. Ja mám 2 synov a celkom ich to bavilo. A máte nejakú scénu z toho filmu, ktorú máte ako najobľúbenejšiu? To asi nie, ale pamätám si, ako tam v závere filmu, tuším sa na tom vysvietenom námestí na Manhattane v New Yorku, teda stretne opäť so svojou mamou, ktorá teda taká nešťastná konečne ho našla, tak to mi prišlo také dojímavé. Pelišky a myslím, že zosobňuje aj túto situáciu a túto náladu, ktorej sme momentálne na Slovensku. Máte z tohto filmu aj nejakú obľúbenú scénu alebo postavu? Scén je tam veľa. Przniteľ sa usmíva navzdory svojej podprumiernosti, sedí na dnešné rokovania pána ministra Šuta Eštoka. Tak jedine Popelka. A prečo práve tento film? Lebo je milý, pekný, s krásnou hudbou, v krásnom prostredí. Som pripravený ho vidieť každé Vianoce. A máte tam nejakú obľúbenú scénu? Ja myslím, že celý ten film je veľmi, veľmi pekný. A najkrajšia scéna je, keď odchádzajú na tom koni a God spieva, kde pak ty ptáčku hnízdo máš. A prečo vám práve táto scéna učarovala? Také naplnenie túžob mladých ľudí. Tak ja samozrejme trávim Vianoce s rodinou, s deťmi, takže čo sa týka filmov, tak náš najobľúbenejší je Sám doma samozrejme, pritom sa vieme stále veľmi dobre zabaviť, ale pozeráme aj také klasické rozprávky ako Popoluška napríklad, ale deti majú radi samozrejme aj Šreka a Ľadovú kráľovnu a ďalšie moderné rozprávky. A prečo práve Sám doma? No, Sám doma je taká už klasika, si myslím, vianočná a veľmi nás to baví, sú tam také vtipné pasáže, takže to majú radi aj deti a je to skutočne taká naša tradícia pustiť si Sám doma, odpozeráme vlastne všetky 3 alebo 4 epizódy za tie Vianoce a je to taká pohoda. Máte v tomto filme nejakú najobľúbenejšiu scénu? No, neviem, či to môžem takto povedať, lebo ja som proti násiliu, ale keď teda hádže hlavná postava toho chlapca tehly z výškovej budovy na tých lupičov, tak je to veľmi vtipná scénka. A
niekomu pristane tá tehla na čele, myslíte? Áno, áno, presne to. A veľmi sa na tom ešte aj môj dvojročný syn smeje, takže... Ale samozrejme, že som proti násiliu a myslím si, že keby takéto niečo sa stalo v realite, tak je to smrteľná nehoda. Určite mi neprináleží nejakým spôsobom sa z toho smiať, ale v tom filme je to skutočne vtipné.